Chudejka. Ja to robím do utierky. Ja nechcem špiniť utierku. Aj keď je pravda, že máme veľa utierok, lebo ja mám rada, keď sa furt perú a rada perem utierky zvlášť, že neperem utierky s obyčajným oblečením, ináč to mi pripomína, že by som mala vybrať pračku. Lebo som dneska prala ponožky iba, biele. Tak som ich vybielila, že pozor. S kým sa vidím tento týždeň najbližší? Keď Vlado písal, že ubytovanie v okolí O2 Areny na dátum, kedy tam vystupujem, no však proste na ten koncert, že je ubytovanie v tom okolí dosť vybukované. Takže menšia rada pre vás, keď sa tam chystáte, tak 3. buďte ready. So mnou Patrik, áno, ináč na týchto zastávkach bude aj Patrik, ktorý si stále hľada frajerku. Chodí aj do fitka, už intenzívnejšie chodí do fitka, než chodil. Teraz mi každé 3 dní sa hlási, že bol vo fitku. Piče, pardon. Takže kamoška mi píše. Čo som to hovorila? Stop. Aha, už viem, Patrik, keď si napísal, že stop. No, takže proste stále si hľadá frajerku, chodí do fitka. Stále je samostatný chlap, čo sa cení v dnešnej dobe, lebo počula som aj veľa príbehov žien, keď som ja hovorila o tom, že veľa žien je takých, že chcú mať čáva, čo sa o nich postará. Teraz nemierim, keď máte rodinu a si na materskej, tak je jasné, že proste nebudeš chodiť v 6. nedeli do roboty. Jasné, že sa ten chlap musí, že to musí proste zatiahnuť, keď proste ty práve si porodila alebo proste si tehotná, alebo keď čo, ja viem čo. Takže prosím vás, čítajte s porozumením, alebo teda rozmýšľajte, alebo teda chápte veci s porozumením, ale že veľa žien mi napísalo, že boli v opačnej situácii, že sa museli starať o čáva, lebo proste týpek bol, že neschopný. Že čokoľvek urobiť a že proste baba normálne musela ťahať, že všetko. Čo je tiež zlé, hej? Na hanbu. Zožerem všetky kiwi, čo máme a čo. Nemáte zač. Prepáčte, ale stále mi chodia správy, takže pravdepodobne počujete nejaký čudný zvuk, taký asi prdiaci, lebo mám tiché zvonenie, takže mi to tu vibruje. Vibruje to tu, jedna radosť. Akú farbu mám obľúbenú? Ja milujem béžovú. Ja celkovo milujem hnedú a odtiene proste hnedej od najblečej až po najtmavšiu, to znamená, toto je úplne na hovno strúhatko, všetko sa to tu zasekáva. Normálne pôjdem tam a opýtam sa ich, že či náhodou nemajú aj nejaké normálne. Takže moje nechty, odtieň bravčová šunka. Vidíte, ja som natočila jedno video, že ho dám na storky, zabudla som na to, dám zajtra. Už dneska som toľko storiek dala, že vás nechcem spamovať. Toto je najhoršie strúhadlo, aké som mohla kúpiť. No, ale to som teda tým chcela povedať, že Patrik teda cvičí, je samostatný chlap, vie sa o seba postarať a do toho všetkého po novom, po celých nových zámkoch vysádza stromčeky. No akože reálne vážne
na svoje vlastné náklady nakúpil stromčeky a vysadza ich. Čiže to dobré srdce má proste. To si dovol. Takže koľko má Patrik rokov? Patrik má 40, je stále sám. Neviem, kedy bol naposledy v dlhodobom vzťahu. To znamená žiadne crazy bývalé. Ktoré by boli nejaké aktuálne. No čo Patrik ešte o tebe poviem, takže aj on bude so mnou. Tam, teraz ma zabije. Boh vie, či mi zdvihne telefón zajtra. Ty počul? Patrik si ešte tu možno aj odišiel. Že to nemohol už počúvať. Tak išiel tahet. Milujem, jak dávaš zoznamku na live. Ja spájam ľudí. Hovorí sa, že hudba spája. Prd. Ja spájam. Lásku stačí říct. Alebo aj veštiť vám môžem. Tak by som vám vyveštila, že pozor. V mojej tanečničke som vyveštila Katke. Vyveštila som jej, že bude mať frajera takého nejakého športovca, čáva. Zatiaľ to teda tak nevyzerá. Asi. Uvidíme, čo nás čaká. Teda ju, mňa asi ne. Prečo je pop-up cez týždeň a nie cez víkend? Lebo cez víkend mám koncerty a jediný víkend voľný mám tento, preto aj piatok, aj sobotu pop-up bude, ale mohla som kľudne dať aj iba 2, ale teda otázka na vás je, že či by ste sa na mňa za to nehnevali. Takže môj mindset je, že radšej sa vidieť cez týždeň, ako sa nevidieť. Lebo chápete, iné víkendy už mám iba koncerty, takže tam by som pop-up nestihla nikde. Takže má piatok Bratislava, sobotu Košice a bolo by vybavené. Aspoň by mi úsmev nestrpol, kebyže sa celý týždeň nefotím. Tada! Takže stačí povedať na budúce, ak teda niečo také ešte budeme robiť v budúcnosti, tak na budúce kľudne môžu byť iba 2 zastávky, nie 6. Ale som si myslela, že budete chcieť viac zastávok. Dáš si kiwi? Fakt, ja som 2 one. Musím to tu všetko prehádzať. Tu si vás opravím. Takže na tom pop-upe sa bude dať aj na meste kúpiť parfum? Nie, ale bude to také zlaté rámy, ktoré som kúpovala. Budú tam dve hostesky a pri tých hosteskách budú také stolíky. A na tých stolíkoch budú tie rámy a v tých rámoch bude vytlačený QR kód, ktorý keď si naskenuješ, rovno ťa hodí na web stránku moju, FMN.sk a rovno ti hodí do košíka parfum FMN aj so zľavou. A kebyže chceš kupovať, že nie jeden, ale viac, že napríklad ste 2-3 kamošky, tak keď dáš, že plus, akože pridať, že viac produktov, že nie je jeden, ale proste 3 parfémy, tak tam budeš mať ako keby trojnásobnú tú zľavu, lebo však na každý parfém proste bude 5 eur, to znamená 5 eur dole z každého vlastne jedného parfému, to znamená, keď si kúpiš 3, tak budeš mať 15 eur lacnejšie. Ako keby tie 3, neviem, dúfam, že ma chápete. Na pop-upe sa odfotím s vami, ale nebudem sa podpisovať. Ne. Ani mi darčeky nenoste. Bude toho veľa.
Takže vôbec nič mi nedoste. Nerobte si starosti, iba dojdite a bude sranda. Takže nepríjmam darčeky. Musím to urobiť striktne, lebo to sú také kyselé. A čo Česko? Česko je v riešení. Chcela by som stihnúť tento rok aj Čechy. Si hovorila, že podpisuješ parfém. Parfém áno. Parfém áno, keďže je to FMN pop-up, je to proste o parféme. Len proste to chcem povedať, že nebudem podpisovať žiadne bločky, ani servítky, ani útržky z novín, ani proste budem podpisovať iba parfém, lebo úplne chápem, že keď máte parfém doma a chcete ho dať niekomu napríklad k Vianociam, tak to bude fajn, keď bude podpísaný. Takže tak. Zľava bude 5 eur na parfém. Takže a bude to automaticky v košíku, čiže nebude na to, že kód nejaký akože musíš zadávať. Proste oskenuješ si ten QR kód, ktorý tam bude a automaticky už to tam máš nahodené, nemusíš sa s tým srať. Programátori mojej stránky boli z toho nadšení, ale urobili to. Ďakujem. Nebudem podpisovať ani trička, ani tenisky, ani rifle, ani telefóny, obaly. Ne, nebudem to robiť, lebo poznám vás. Vás poznám. Držme sa toho, že môžeme si dať fotku, alebo vám môžem podpísať teda parfém, ale decid. Že proste, lebo niektorí ľudia sú proste extrémne vychcaní a chcú strašne veľa vecí naraz, že proste jeden človek chce častokrát fotku sám, fotku s kamoškou, fotku na šírku, fotku na selfie, fotku z diaľky a do toho celého chce ešte podpísať tenisku a podpísať aj rifle a podpísať aj kabelku a podpísať ešte pre 4 kamarátky na papieriky, takže na toto tam nebude čas. Ja kým by som dala jeden podpis na tričko, tak za tú dobu ja stihnem s 5 ľuďmi fotku. Takže dúfam, že to chápete. Musíte byť ohľaduplný voči všetkým, bude tam asi dosť ľudí. Takže aj vám pomôže, v končnom dôsledku aj vy budete radi, keď proste to pôjde rýchlo, lebo o to menej budete proste čakať. Budeme sa snažiť, aby to išlo hladko. Snažte sa byť čo najviac zorganizovaní. Podľa mňa tie nákupné centra vôbec nevedia, že čo ich čaká. To viem iba ja. A viete to vy. Možno. A Gajevo. Ale no, podľa mňa oni nevedia, čo ich tam čaká. Takže buďte... Dala by som si aj toto. Aj si to dám. Nemala by som bez pomaranč. Asi sa z toho vyhádžem, ale dám si ho. Vyskúšam, možno už nemám na ňo alergiu. Čo povieš na to? Uvidíš, jak to dopadne. Viete, jak dlho som nemala pomaranč, bože. Tak sa na ňo, ježiš, jak voní. Tak sa na ňo teším, že to si neviete predstaviť. Ježiš, aký je šťavnatý. Nemohli by prosím vás pomaranče raz aj u nás na stromoch? Jak super by to bolo, ne? Dosť ťažko sa mi kraja s takými nechtami dlhými.
Ja som radšej chcela, nevieš, či stihne dojsť akože do pop-upu. Bude nejaký nový merch na Vianoce? Na Vianoce tieto nebude. Podľa mňa už aj tak je toho dosť. Podľa mňa je parfém a budú lístky na O2 Arenu, takže tomu sú 2 darčeky, ktoré si viete dať buď sa sami sebe, alebo ktoré viete dať svojej polovičke, že či už proste lístok na koncert, alebo parfém, alebo aj oboje. Takže nebudem spievať na pop-upoch ani jednu pesničku, nebude tam vôbec žiadne ozvučenie, ani nič proste. Tam sa vôbec nebude spievať o tom, to vôbec není ono, to je celé o tom, aby ste vlastne, celé je to robené na to, aby ste mali možnosť proste ovoňať parfém. Tam to začína a vlastne nekončí, lebo sa s vami rovno môžem aj fotiť, že budeme si môcť dať fotku, ale prioritne proste ide o je to taká predstavovačka proste parfému. Takže tak. Takže nebude sa tam spievať, to není koncert. Mám tak rozkusnutú peru. Túto, aha. Túto. Neviem, či to vidíte, ale reálne to mám napuchnuté. Dosť ma to štípe s týmto, ale stojí to za to. Tento rok už máme iba 2 koncerty na Slovensku a asi ešte 4 v Čechách, či 6, či koľko. V Čechách máme ešte koľko koncertov do konca roka? No na každom pop-upe budem asi 2 hodiny. Tak si vyrátaj, že za tie 2 hodiny potrebujeme urobiť alebo stihnúť fotku s niekoľko 100 ľuďmi. Neviem to odhadnúť, že koľko vás tam príde. Čo hovoríš na trend 67? Neviem, čo to je za trend. Kuby, tentokrát nebudem podpisovať vôbec. Budem podpisovať jedine parfém. Ak máte, tak to chápem, že keď chceš dať niekomu parfém k Vianociam, tak to ti podpíšem. Ale nebudem sa podpisovať ani na merch, lebo už keby podpisujem merch, tak už mi tam mamičky dávajú všelijaké trička a už by som musela podpisovať všelijaké, ja neviem, rifle, tenisky, kabelky a to všetko by tak zdržiavalo, že reálne proste by ste vystali jamu v tej rade. Takže musíme to urýchliť, aby proste ste sa tam nepošťali v tých radách. Takže tentokrát si dáme taký meeting, dáme fotku, môžete ovoňať parfém. Budete mať ešte zľavu na parfém. Minulý rok to máš všechno skvelé zorganizované. To sa uvidí zajtra. Zajtra bude osudný deň. Dúfam, že budete... Počujete, keď sa tam Vlado začne byť, alebo keď Vlado tam bude sa chovať jak orangután, tak odchádzam. Takže buďte na seba dobrí. Ako som sa spoznala so svojimi tanečnicami, normálne došli na casting. Robila som casting na tanečničky a oni tam došli, prihlásili sa. Toto je strašné. Nebičko papuli.
koľko stojí parfém. Teraz na e-shope, a normálne celková normálna suma za parfém je 65 eur. A keď budeš na pop-up, tak tam bude špeciálny QR kód pre každé mesto. A tam si vieš naskenovať ten QR kód a budeš ho mať nie za 65, ale za 60. Že to si sa naučila na koncertoch. Tak rýchlo papať ani neprežúvať. Práve, že sa celkom vychutnávam. To keby viete, ako rýchlo sa viem nájsť, aby ste zomreli. Od údivu. To je také škaredé. Minulo si hovorila, že na CD sa podpíšeš, tak áno či nie. Rozprávala som sa o tom s ostatnými a sme proste snažili sa rozmýšľať nad všetkými možnými situáciami a uvážili sme, že bude ideálne, keď proste zostane to o tom parféme. Celá tá akcia sa bude točiť okolo toho parfému, nebudeme to pliesť s merčom a CDčkami. Takže nebudeme to proste komplikovať a prekombinovávať, aby to bolo proste úplne čo najviac jednoznačné, čo najviac jednoduché, aby to bolo čo najviac efektívne, aby ste tam proste nestali jamy v radoch, lebo keby sa mám proste podpisovať každému, či už na CDčko, alebo na merch, alebo na čokoľvek, na hociaké papieriky a diáriky a pamätníčky, tak vám garantujem, že by ste tam museli proste stať 6 hodín. A to vám poviem na rovinu, že není reálne, aby som sa tam fotila 6 hodín, to sa nedá 6 hodín sa usmievať. Takže aká bude cena lístkov na O2 Arenu? Pozri moje storky. Mám to na storkách. Mám ten obrázok, čo mi predával Denis.